Tak toto je Sofinka Panisová a povedz nám, že ty si aká krásna, že čo si ty? Čo si ty? Čo si ty? Sofinka je, deti, asi, no hľadajme, čo je Sofinka? Alebo nejaká víla motýlikovská. Alebo motýliková víla. A ja mám kýdala. Tak ona nám to neskôr povie. Ešte sa predstaví tam chlapček s tým mečkom. Poď sa nám ty predstaviť, ako sa ty voláš. Nahlas, aby všetci ti rozumeli. Aké tvoje meno? Poďko. A čo si ty? Aká si ty? Možno nie. Rytier. Ale Mušketier, prepáč. No, a ešte máme tu poslednú takúto krásavicu. Ty sa povedz, ako sa ty voláš? Červená. Ty si Marienka a ty si, aká si ty, Maska, povedz. Rúženka. Že vraj Rúženka. Neviem, Rúženka?
Že či sa všetky detičky páčili. Deti, ale ako sa to dozvieme? Ako sa to dozvieme, či sa páčili? Ako, deti? Je tým, že nám zatlieskajú. Keď zatlieskajú takto slabúčko, pomaličky, tak sme sa veľmi nepáčili. Ale keď zatlieskajú silno, to znamená, že sme sa páčili. Tak my ich zase odštartujeme. Dúfam, že to nie je na prvýkrát. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. No tak teraz už môžeme odmeniť. No, takže ja poprosím Erišku, trošku to preskočíme. A my sme už povedali, že aké ste máte a ako sa máte, ale jedno slovičko. Nech si ťa odfotil od toho, tam sa tu chýť. Idete hovoriť? Dobre. Teraz ide chlapec. Tak môže ísť Jani, poď, lebo tu vidím loptičku. Ja, Klárka, počkaj. Výborne. Dobre, Klárka. A počkaj. Paťuško, aby sme... Marielučka, to je Marielučka, trošku sa posmej tam na ujach. Tu? Super. Chlapec. Teraz je Kristiánko. Prosím. Sašenka. Ako sa tam nalia Sašenka? Matiasko, super. Prosím. Sofíka. Ale musíte sa prebavíte. Tomáška. Klárka už má. Ešte asi nie. Milko. Ako sa sem nachýja? Ešte. Počkaj, Janiček. Detičko, dajte tam na chvíľku. Ale tu máme ešte balíček pre Liliu, chlapčeka. Liliu, podobný hlavnou.